Ako začať s modernou kaligrafiou podľa mňa? Tretia časť. Najprv si zopakujeme, čo už vieme, a to je tenká linka a hrubá čiara. Takže tenká linka smerom nahor, odľahčíme ruku a hrubá čiara smerom nadol, pritlačíme na fixku. Potom sme sa už naučili horný a dolný oblúk, a teda smerom nadol pritlačíme a potom odľahčíme ruku smerom nahor. Robíme také účka, to je dolný oblúk, a potom naopak horný oblúk začíname tenkou a hore pritlačíme smerom nadol na hrubú čiaru. No a horný a dolný oblúk teraz spojíme do takej vlnky, čiže smerom nahor tenká linka, dole pritlačíme hrubá čiara a zase smerom nahor tenká linka. Ako keby sme robili najprv horný oblúk, dolný oblúk spojený. Ešte raz. Tenká linka smerom nahor, odľahčíme ruku, potom pritlačíme smerom nadol a zase odľahčíme ruku. Takýchto vlniek zase urobíme niekoľko riadkov. No a veľmi ťažká časť, naučíme sa robiť ovál. Tenká linka smerom nahor, hrubá nadol a potom pekne spojíme. Treba dávať pozor v tých prechodoch, tam, kde sa mení z tenkej na hrubú a naopak, a tiež treba dávať pozor na to, aby sa pekne spojili. Čiže tenká linka smerom nahor, pritlačíme smerom nadol a zase tenká linka hore. Pekne spojiť. A takýchto očiek, takýchto oválov zase musíme urobiť množstvo, aby si ruka zvykla a naozaj sa trošku podobali a vyzerali, ako majú vyzerať. To isté vyskúšame aj s menším brašpenom, teda tenká linka smerom nahor, hrubá čiara smerom nadol. Takisto dolný oblúk, nadol hrubá čiara, hore tenká linka. Horný oblúk, presne naopak, tenká a potom hrubá. Pokračujeme vlnovkami, tenká linka hore, hrubá dole a zase tenká hore. Odľahčíme ruku, pritlačíme a zase odľahčíme ruku. Pozor v tých prechodoch medzi tenkou a hrubou čiarou. A pokračujeme zase ovál, tenká linka hore, pritlačiť a potom zase odľahčiť, pekne spojiť. Tenká linka hore, pritlačíme, odľahčíme ruku. Týchto oválov bude treba urobiť množstvo na to, aby vyzerali, ako majú vyzerať. Treba veľa trénovať. Pokračujeme, až budeme mať celú stranu. Tak, poď na to.